Krásny dobrý deň, vítam vás pri tretej epizóde našej show alebo teda aj nášho podcastu s názvom Vyrasti. Naším zámerom a cieľom je priniesť vám sem zaujímavých hostí, ktorí robia rozličné práce, ktoré ich teda naplňajú a možno práve vás inšpirujú svojou životnou cestou, že aj vy sa vyberiete podobným smerom. Takže dnes sa tu stretávame v tradičnom zložení. Moje meno je Marcel, je tu s nami môj kolega Adam a náš video production genius Forest. A dneska sa k nám pripojila Naty, ktorú zdravíme. Kde sa momentálne nachádzaš? Ahojte, ja som akurát v Topolčanoch, teda v dedinke vedľa Topolčian, ale teda u seba doma. Perfektne. Takže Naty je vlastne dnešným našim hosťom, ktorú sme si zavolali, aby sme ju vyspovedali trošku z jej oblasti spravodajstva, keďže už od 15 sa venuje štúdiu masmediálnej komunikácie. Dneska vlastne píše články a funguje online pre jeden slovenský denník, funguje v študentskom rádiu, ktoré bude prvé, ktoré dostane vlastnú frekvenciu tuto na Slovensku. Takže verím, že vás trošku na to dokáže inšpirovať v rámci toho, ak zvažujete tú spravodajskú cestu, alebo vám minimálne dá trošku viac informácií, čo sa týka toho vnútorného sveta, ako to celé prebieha. Takže ja som veľmi rád, že prijala pozvanie, lebo teda my sa poznáme asi pol roka, to bolo také zaujímavé stretnutie, že obedovala v Alparku, ja som si k nej prisadol s kebabom a mala teda jedlo, ktoré pre mňa nebolo, ona mi to veľakrát vysvetlovala, ale ja stále neviem, že to bude, aký to bol názov toho pokrmu. Takže sa veľmi na toto teším a poprosil by som Marcela, nech dá na tie také naše tradičné zahrievacie otázky. OK, Naty, takže 5 otázok, dve možnosti odpovede, po tebe chceme vlastne len jednu rýchlu odpoveď. Hej? Takže prvá otázka, brinzové halušky alebo pizza? Pizza. Tenisky alebo šlapky? Tenisky. More alebo hory? Hory. Mesto alebo dedina? Dedina. A káva alebo čaj? Káva. Výborné, prešla si to intro. Ja som si nevšimol, že my tu máme samé horské typy. Ale však dedinčania asi nie. Ale hlavne sme na Slovensku, takže ľudia majú väčšiu skúsenosť s Tatrami, ako chodím do Chorvátska, takže... Presne tak. Asi áno. A teraz časov koronových nám ani nič nezostáva, takže... Presne tak. Tento rok budú aj Tatry dobre. Odrazu bude plno. Takže teraz by sme vám chceli trošku Naty približiť, čo sa týka jej príbehu. Takže Naty, teraz by sme ti ideálne dali príležitosť na to, aby si sa s nami podelila a trošku nám približila tú cestu, ktorú sme už načrtli v tvojom krátkom predstavení. Takže nech sa páči. Skús to tak, možno zobrať. Ja by som ti to tak možno uľahčil, že skús to zobrať možno od tej, jak si sa presunula na tú strednú školu a že čo ťa tam aj k tomu viedlo a potom odtiaľ vlastne to posunula ďalej. Až do tejto fázy, kde si teraz. Dobre. Som teda z malej dedinky vedľa Topolčian a v Topolčanoch celkovo sme nemali veľa možností, kde by som si mohla vybrať svoju strednú školu. A keďže ja som človek, ktorý sa veľmi nerad nudí a chcem robiť niečo záživné a niečo, čo ma baví, tak som si povedala, že gymnázium pre mňa nie je ten dobrý nápad a tak som nejako googlila a zistila som, že v Bratislave je stredná odborná škola masmediálnej a informačnej komunikácie a že to znie celkom zaujímavo. Tak som povalila kufor a išla som na strednú do Bratislavy, čo už vtedy bolo šialené, pretože som predtým nikde nejako, že ani ako rodina sme necestovali ani nič. A vybrala som sa na strednú do Bratislavy, čo proste neľutujem a bolo to najlepšie, čo som mohla urobiť, pretože tam som zistila, že takéto kreatívne veci môžu byť veľmi zaujímavé aj do budúcnosti. Aj keď niektorí možno hovoria, že čo novinárčina, že v živote sa s tým neuživí, že je to ťažké a radšej si nájdi niečo, kde si tú robotu fakt, že budeš mať istú. Ale tak ja som dosť tvrdohlavý človek, tak som si za tým išla. A stredná bola fakt, že asi moje najkrajšie roky. Fakt mi dala veľmi, veľmi veľa. Uh-huh. A po tej strednej už som teda rozmýšľala, že čo ďalej. A vtedy som spravila veľkú chybu, pretože mi všetci hovorili, že teda to uplatnenie nie je dobré a keď si teda Topolčian, tak čo tam budeš robiť s masmediálkou. Uh-huh. A tak som si dala povedať a išla som na učiteľstvo angličtiny a slovenčiny. Čo bolo strašné a vzdala som to po troch mesiacoch. Takže to bol taký môj, trošku som sa kopla vedla. A potom ma o rok na to opäť moje nohy zaviedli na vysokú školu na masmediálnu do Trnavy. Uh-huh. Študujem masmediálnu komunikáciu a som zás vo svojom živle. Uh-huh. A aj vďaka mojej vysokej škole, aj skúsenostiam zo strednej školy
Teraz pracujem ako prekladateľka a editorka agentúrneho spravodajstva pre jeden veľmi známy slovenský denník, mm-hmm. ale teda uverejňujem iba v online. A moja mm-hmm. škola mi umožnila stať sa aj redaktorkou pre Rádio Éter, čo je proste fakt, že úžasná skúsenosť a fakt, že odporúčam na takýto smer ísť. Mm-hmm. Super, ďakujeme za teda taký krátky taký príbeh. A teraz skús nám možno rozviesť viacej tú prácu, lebo vlastne to je to naše hlavné, že chceme teda tým divákom priniesť tie zážitky a všetko to okolo toho, takže vráťme sa k tomu, poďme k tomu spravodajstvu, že čo tam presne robíš, čo ťa na tom baví a tak. Skús nám možno konkrétne už o tejto vlastne práci, ako si to ty povedala, prekladateľka a editorka spravodajstva, že čo to všetko zahŕňa. Áno, ja mám veľkú výhodu v mojej robote, že pracujem z domu. Teraz všetci majú home office, ja neviem čo, ale ja tak fungujem už, odkedy som tam začala, teraz to bude, myslím, že rok. Čiže ja pracujem len z domu. A takou výnimkou je, že ja pracujem iba v noci a pracujem iba víkendy. Čo proste nie je úplne ideálne, ale ja som taký nočný živel, čiže tá práca v noci mi vyhovuje. A teda mojou úlohou je prekladať anglické články z anglických zdrojov do slovenčiny. Čiže veľa mm-hmm. príbehov a veľa článkov, ktoré sa vy dočítate v slovenskom spravodajstve, je z anglických zdrojov. A to je moja mm-hmm. úloha, vlastne prekladať a prinášať tie informácie zo zahraničia na Slovensko. To je taká prvá časť mojej úlohy. Mm-hmm. A druhá je riešiť slovenské, ale aj zahraničné spravodajstvo. Mm-hmm. A to znamená, že sledujem agentúry, sledujem slovenskú verejnoprávnu agentúru TASR, potom súkromnú SITU, ale tiež aj zahraničnú Reuters a ČTK. A mm-hmm. mne vlastne od nich chodia správy, ktoré ja rozhodujem, čo je dôležité, čo nie je dôležité, čo by našich čitateľov zaujalo. A tú správu ja potom spracujem do článku a zverejním ju na internete. Musím si zohnať fotky, musím si vymyslieť titulok, čiže je to aj taká kreatívna práca a je to veľmi zodpovedná práca. Mm-hmm. Super. A teraz ja mám na to takú nadväzujúcu otázku, že ty si aj sama vyhľadávaš tie informácie, alebo ti to niekto posúva a tvoje úlohu je už potom len to nejak tlmočiť a spraviť z toho teda nejaký príspevok, alebo že ako to tam funguje, ako to tam máte tak prepojené, no, celé. Tie veci? Ono tie zahraničné, buď mi to vyhľadávajú moji nadriadení, buď nejaké redaktorky, editorky, ktoré sú mm-hmm. interné zamestnankyne, buď dostávam tie články od nich a potom už ich len mm-hmm. spracujem, alebo si ich hľadám sama. Zvyčajne cez víkend, už keď pracujem, akože cez víkend pracujem do obeda, tak vtedy si tie články hľadám sama a to už idem mm-hmm. podľa vlastného uváženia. Rozhodujem, čo by našich čitateľov zaujímalo. Uh-huh. A čo by zaujímalo mňa. Čiže no, ja som taká, že ja som veľmi optimistický človek a myslím si, že v slovenských médiách je veľmi veľa negatívnych správ. Uh-huh. Čiže ja sa snažím prinášať to pozitívne. Teraz je to veľmi jednoduché, napríklad aj v čase koronakrízy, čo nie je moc pozitívna vec, ale deje sa fakt, že veľmi veľa pekných vecí a vtipných vecí. Uh-huh. A to sa snažím prinášať našim čitateľom. Super, super. To je dobré, že máš takýto na to pohľad. Ja hovorím vždy, že tie správy sa dajú podať buď nejakou negatívnou formou, alebo aj tou pozitívnou. Takže to som rád, že to máš takto, že to chceš tou pozitívnou formou. Ja som bol v tom, že v podstate u teba to bolo plynulé od toho, že si sa rozhodla, že ideš na strednú, že ideš študovať masmediálku a že proste odtedy to bola láska na prvý pohľad a proste bola si tam až do konca. A ja teraz si teda v tom príbehu povedala, že si mala aj nejakú zmenu. Mňa by zaujímalo, že možno. Dve otázky, ktoré ti položím, je, že na začiatku, keď si išla na tú masmediálku, prečo zrovna tá, čo ťa ťahalo práve, že stredná masmediálna v Bratislave, a potom, čo ťa naspäť k nej, alebo možno od nej odradilo a potom naspäť k nej priviedlo, keď si zistila, že napríklad to učiteľstvo nie je. Čo sa tam stalo vlastne v rámci toho príbehu? No ono, už keď som išla na strednú, tak hovorím, išla som preto, že som sa doma nudila. To bolo moje akože hlavné. Nevedela som reálne, do čoho idem. Nikdy v živote som s týmto nemala skúsenosť. Čiže pre mňa to bola úplne, že cesta do neznáma. Takže si ani nevedela, že ťa bude baviť niečo také ako masmediálna komunikácia, novinárstvo, a proste si tam išla, lebo to bolo zaujímavé. Akože bola som odjakživa ukecaná a už mi viacerí mi museli povedať, že už buď prosím ťa ticho, lebo už sa to s tebou nedá vydržať. Ale že by som nejako predtým sledovala médiá alebo tak, že by som sa v tom chcela nájsť, tak to tak nebolo. No ono, v tých 14 rokoch je ťažko asi vedieť, že čo chcem v budúcnosti robiť. Takže to bolo dože o náhode. Ale fakt, že som sa v tom našla. A potom, že prečo som teda sa rozhodla na inú cestu, už mi všetci hovorili, že už si sa vybláznila tam v tom hlavnom meste.
a už na to vykašli a tak, či tak budeš doma, budeš s rodinou, lebo ja som veľmi rodinný založený typ a každý víkend som sa domov vracala. Tak mi hovorili, že nájdi si niečo, kde sa budeš vedieť uplatniť aj v Topolčanoch. A to bola chyba, pretože keď som si už za tým išla a mňa to naozaj bavilo, tak som nemala dať na názor vtedy iných. Vtedy niekedy treba ísť za tým svojim, aj keď je to, si človek povie, že je to hlúposť alebo tak, ale treba si za tým svojim srdiečkom a niekedy to vypali dobre. Ale tak dala som si povedať a povedala som si, že dobre, že to učiteľstvo bude fajn nápad, angličtina ma bavila, literatúra ma baví tiež. Tak som teda išla na učiteľstvo angličtiny a slovenčiny, čo bolo pre mňa strašne nudné, lebo odrazu to bola sama teória. Bolo to všetko, že tu máš knihu, nauč sa ju a bude to fajn. Na čo som ja na strednej nebola zvyknutá, pretože moja stredná bola zameraná hlavne na praktické veci a ja som málo kedy si tam musela sadnúť za knihy a učiť sa. Moja úloha bola, že zober si kameru, zober si mikrofón a choď túto niekde do radšej spraviť rozhovor. Čiže u mňa to fungovalo takto. No a odrazu som prišla na tú vysokú, kde som sa musela drviť teóriu a zistila som, že to nie je pre mňa. Tak som vtedy spravila veľké rozhodnutie, že končím. Zo dňa na deň som sa rozhodla, že už tam nejdem. Vtedy som bola teda pol roka, som pracovala. A potom som išla naspäť na tú vysokú, kam som chcela ísť už aj predtým. Ja som si tamto prihlášku aj dala. Ale teda presvedčili ma, že aj ma zobrali a presvedčili ma teda doma, že chod na to učiteľstvo. No a som teraz tam, kde som chcela byť a pretože som stratila rok, ale nevadí. Perfektne, ale nabrala si tú úžasnú skúsenosť, ktorou sa môžeš teraz podeliť, že v podstate je dobré radšej nasledovať svoje srdce a to dieťa to láka, tú tvoju vášeň, ako napríklad zrobiť niečo len kvôli druhým ľuďom. Lebo to nikdy nevypáli. To je veľmi dôležité. Plus pozitívum toho, že si o rok dlhšie na škole, je to, že máš o rok dlhšie zľavy, takže... To je naše benefity, ktoré sú. No ja už ani nie, ja už som tak starý, že už si musím za všetko platiť, už mi ISIC dávno skončil. Odraz je to testovanie zložité, čo? No. Už mi vychádza pomaly lacnejšie za auto. Teda mne už teda napadla späť tá otázka, ale ja neviem, či budem zase skákať vlastne z toho akoby z toho príbehu naspäť do tej profesie, ale myslím si, že asi môžeme. Ale tá profesia to je tiež ten príbeh. To znamená, že vlastne my sa stále bavíme o tom príbehu, že čo je vlastne v tej profesii a aká je tá náplň. Takže tu sa stále ráta. Super. Vlastne mňa tam zaujalo to, že ty si rávala, že robíš to cez víkendy a v piatok. Uh-huh. A že vlastne akoby, čo sa cez robí potom? Cez víkendy a nočné. Tak, že nočné, cez týždeň nočné. Robím v noci a cez víkendy robím do obeda. Alebo v noci. Uh-huh. No. OK. A možno by si nám tam mohla približiť aj teda, že ako vyzerá ten tvoj deň. Že čo vlastne robíš? Že otvoríš si počítač a čo konkrétne nejaké možno činnosti? Čo to všetko teda zahŕňa, ten tvoj pracovný čas? No ono je to také celkom šialené a ja keď to niekomu opisujem, tak na mňa pozerajú, že ako sa dá stihnúť toto všetko robiť v jednom momente a aj keď mne to vysvetlovali v práci, tak som si povedala, že toto není šanca, aby jeden človek zvládal. Ale teda mojou úlohou je hlavne teda, opíšem vám víkend, lebo ten je taký, že robím hlavne sama vtedy. Takže cez víkend pracujem do obeda alebo v noci a najšielenejšie sú hlavne tie doobedné služby, pretože vtedy je všetka tá spravodajská práca hlavne na mne. Vtedy pracujem od 7 rána do 2:30 a vlastne prihlásim sa do systému. U nás v redakcii komunikujeme všetci cez Skype, čiže otvorím si aj Skype, ale väčšinou akože keď sa niečo stane, tak mi tam píšu, ale inak mám to len akože pre istotu. Prihlásim sa do všetkých systémov, do všetkých agentúr, aby mi chodili od nich nové informácie a nové správy. Prihlásim sa na Facebook našej redakcie, prihlásim sa do toho systému a vlastne už potom všetko tam riadím. Pridávam príspevky na Facebook, počas toho každých nejakých 15-20 minút vydávam od nejakú správu, ktorá mi príde od agentúry a ktorú spracujem. Pomedzi to robím aspoň 2-3 preklady, čo musím takže medzi to. Pomedzi to musím ešte sledovať konkurenciu, musím sledovať zahraničné weby, či sa náhodou niečo nestane. A keby náhodou niečo, že niekde začne horieť, alebo ako vtedy vybuchla v Prešove bytovka, tak hneď treba zareagovať. Ono je to, ten online je strašne rýchly. To je oproti tlači alebo televízii, je to strašná, dajme tomu, že nevýhoda, ale je to veľmi dôležité, pretože ako náhle sa niečo stane,
tak sú toho plné médiá a plný internet. A mojou úlohou je byť medzi prvými. To je akože to je cieľ každej online redakcie, byť prvá. A preto ja si napríklad do obeda nemôžem dovoliť niekam odbehnúť alebo tak, lebo je to naozaj zodpovedná práca a musím ten svet a povedanie vo svete musím sledovať. Takže to je moje. To sa chcel presne spýtať, že keď sa stane nejaká situácia, nejaká špecialitka, že či proste ty si hneď akčná, dajme tomu, že aj možno aj mimo tej pracovnej doby, či proste naštartuješ počítač a píčiš. Áno. Niekedy, ono, v tomto je ten online ďalšia nevýhoda, že fakt, že musíme byť k dispozícii stále. Mne sa nie raz sa mi stalo, že mala som nočnú, kde pracujem do 2 rána, a hneď ráno o 8 mi volali, že urgent na toto a toto sa stalo, musíš sa prihlásiť, potrebujeme pomôcť. Nie raz sa to stalo a je to fakt, že treba niekedy. No, akože sú také situácie aj teraz, keď je koronakríza, tak máme posilnené služby, pracujeme dlhšie, pracujeme, akože tých správ je oveľa viac. Ono, ten svet sa trošku pozastavil, že niektorí fakt, že sú teraz doma, majú tie roboty menej, ale novinári naopak. Novinári majú tie roboty oveľa, oveľa viac. Presne to som chcel povedať ešte, že vlastne keď ti hovorili tí známi, že sa tou novinárčinou a týmto akoby neuživíš, a práve ja vidím v tom, že tým, že je internet a to množstvo tých informácií, tých udalostí, že proste teraz je o čom sa baviť stále, lebo stále sa akoby niečo deje v tom svete, takže to je také, že možno nemali taký nejaký pohľad do budúcnosti tí tvoji známi, že to tak nevideli, ale ja si myslím, že práve, že je to obrovská príležitosť, teda neviem, ako to vidíš ty. Ono skôr mladí to vidia tak, že, hej, že na internete je to strašne veľa a všetko to musí niekto riadiť, musí písať, musí robiť ten obsah. Áno, to je pravda, ale niektorí tí starší to ešte berú, že novinárčina, okej, musíš byť len tá, ktorá bude niekde sedieť, ale v tomto sú tie masmedia úplne úžasné, pretože masmedia znamená, že môžeš ísť do rádia, môžeš pracovať s hlasom, môžeš písať, môžeš byť na internete, môžeš sa predvádzať niekde v telke. Tam je strašne veľa tých možností, čiže ja si myslím, že takže masmedia sú cesta, nech ťa baví čokoľvek. Ak si do techniky, tak môžeš ísť na masmedia, pretože môžeš byť za kamerou, môžeš strihať, môžeš robiť nejakú grafiku. Ak ťa takéto technické veci nebavia, tak môžeš písať, ak si introvert napríklad. Tie masmedia sú fakt, že podľa mňa pre každého. Mňa by ešte zaujímalo, jak si tam spomínala, by som sa vrátil, že musíš veľmi rýchlo zareagovať na to, keď sa niečo stane. Z hľadiska denníku, je pre nich dôležitejšia rýchlosť alebo kvalita toho príspevku? V online si myslím, že ono by to malo ísť ruka v ruke. Ako oni chcú, aby to bolo rýchlo, oni chcú, aby to bolo kvalitne. A to sa snažíme akože o to všetci, ale stane sa niekedy, že ono sa hovorí, že každá informácia by mala byť overená z dvoch nezávislých zdrojov. Lenže nie vždy to podľa mňa ide, pretože tá informácia ide od jedného človeka. Napríklad teraz každý deň sa zverejňuje, koľko máme nových prípadov, koľko ľudí otestovali, koľko máme možno obetí. Takže tá informácia ide vždy. My vieme už dopredu, že ja neviem, povie to buď premiér, alebo to povie minister zdravotníctva, alebo sú weby, ktoré akože takéto veci zverejňujú. Takže ono nie vždy sa dá, že overiť si to zo všetkých strán, ale tak berieme hlavne zdroje, ktoré sú overené a ktoré sú dôveryhodné. Ale akože tá rýchlosť tam je veľmi dôležitá. Ono to je aj cítiť, že ako náhle spravím nejakú správu o 20 minút neskôr ako konkurencia, tak naša čítanosť je oveľa nižšia. Ono fakt, že tá rýchlosť je veľmi dôležitá. OK, a čo sa možno ešte týka toho príbehu? Zaujímavé, lebo už to asi aj uzatvárame a ty si nám vlastne predstavila, dá sa povedať, celú tú cestu až do dnešného dňa. Je tam niečo možno, čo by si ešte vypichla ako taký najzaujímavejší moment, ktorý nejakým spôsobom tú tvoju kariéru definoval? Možno aj teba ako človeka, alebo proste celkovo tú kariérnu cestu? Ono to išlo všetko tak nejako plynulo, nebolo tam asi... možno ten odchod z tej strednej školy na tú prvú výšku, na to učiteľstvo. Vtedy som bola aj veľmi zo seba sklamaná napríklad, že prečo robím niečo, čo ma nebaví a kto by chcel robiť niečo, čo ho nebaví, pre Boha. Veď človek aj v tej škole, aj v tej práci trávi neskutočné hodiny a proste robiť niečo, čo ma nebaví, aký to má zmysel proste. Takže to bolo asi také, že čo mi povedalo, že na ty Ježiš zobud sa a choď robiť to, čo chceš. Akože ono niekedy nie vždy sú, akože no, peniaze sú dôležité, áno, ale nie vždy to je všetko.
a napríklad aj novinárčina možno nie je úplne dobre zaplatená a možno by som sa vedela v živote, by som vedela zarobiť lepšie niekde inde, ale tak ja si stále myslím, že treba robiť to, čo človeka baví a to, čo ho naplňa, pretože je to veľmi dôležité. To si pekne hovorila na takú otázku, keď si rád, čo to baví, ale určite tam máš nejaké momenty, čo ťa nebaví niečo. Takže skúsme možno povedať aj o tom, že čo tam nie je úplne také to pozitívne, že čo tam je také možno také nejaké tie zákulisné veci, také tie nejaké úskalia, tak skús možno o tomto aj niečo povedať. No novinárčina sama o sebe je, človek pracuje 24/7, či chce alebo nechce, tak jednoducho musí sledovať stále dianie vo svete. Jednoducho ja musím mať taký všeobecný prehľad, že keď mi príde správa o tom, že teraz vyšiel nový telefón, tak ja musím o tom niečo vedieť. Musím mať aspoň taký prehľad. Alebo jednoducho fakt, že v noci, keby sa hoci čo stalo, musím vidieť trošku aj akože niekedy sa hovorí, že dá. Čiže to je také, že fakt, že človek aj zo začiatku, napríklad keď som začala pracovať, tak ja som fakt, že non-stop som si, či som pracovala, či nie, tak som non-stop scrollovala ten náš web a pozerala som si, čo je nové, aby som mala prehľad. Čiže to je asi také, že tá novinárčina nie je jednoduchá práca, ale je zaujímavá a to je vlastne to pozitívum veľké. A akože čo sa týka mojej brigadníckej práce, tak robiť cez víkendy a robiť v noci tiež nie je úplne ideálne. Čiže, to nie je teda, no. Ja som tiež taký nočný typ, ale tak to neviem, no. Ono celkovo, každý mi hovorí teda, že však si na vysokej, že budeš pracovať, neviem, štvrtky, piatky, keď máš voľno. Ale tým, že teda ja pracujem v noci, tak veľakrát sa mi stalo, že ja neviem, mala som školu do 5. Cez týždeň robím od 6, takže o 5 som skončila, o 6 som už aj nastupovala v práci, robila som do 2, o 2:30 som lahla do postele a 7:30 som mala prvú prednášku. Takže niekedy to bolo fakt takú nonstop, ale to je fakt o tom, že keď to človek baví, tak sa to dá zvládnuť, ale je to fakt, že niekedy náročné. Ešte ja by som spomenul jednu otázku, ktorú dávame vlastne každému nášmu poslucháčovi a teda hosťovi. A to je vlastne to, že či sa to dá robiť nejakým spôsobom aj bez vysokej školy. Ja viem, že ty si teraz na tej výške a cítiš tam asi nejaké prepojenie, ale keby som sa napríklad ja rozhodol teraz, že chcem s tým mať niečo spoločné, či si to viem proste naštudovať nejaké veci na YouTube, na Google, alebo niekde proste na internete a či by som sa vedel v tom odbore nejak proste uplatniť. Že ako to vidíš ty z tohto hľadiska, že niekto si proste povie teraz má 18-19 rokov a teraz, že išiel by sa tomu venovať, tak čo by mohol spraviť, keby nechce ísť na tú vysokú školu, povedzme. Novinárčina alebo celkovo práca s médiami je smer, kde sa dá uplatniť aj bez vysokej školy a je to fakt, že jednoduché, stačí z domu. Môžeš začať písať blogy, úplne nepotrebuješ absolútne nič na to, dá sa to bez problémov a už len naberá tie skúsenosti. Ono, ten feedback od ľudí je strašne dôležitý, čiže už keď, aj keby niekto sa chcel zamestnať bez vysokej školy, tak ja si myslím, že je oveľa dôležitejšie to, čo ten človek reálne dokáže. Nejaký papier podľa mňa nie vždy je to najdôležitejšie. Takže tá skúsenosť je veľmi dôležitá a dá sa to aj v tej škole. Čo ti tá škola dá potom? Akože prečo do nej chodiť? Keď tak. Čo ti dá navyše oproti tomu, čo by si bola získala aj bez tej školy a nájdenie si na internete? No škola ti dá v prvom rade možnosti. Podľa mňa určite, teda moja škola určite áno. Pretože u nás ani nie je tak dôležité to, že spravíš skúšku na očko, to tam nikoho nezaujíma. Tam je dôležité to, čo ty robíš navyše. A preto napríklad naša škola má školské médiá, kde každý sa vie nájsť. Máme tam rádio, máme noviny, máme telku, kde sa tí študenti môžu učiť, ale všetko robia vo voľnom čase. Keď máme 150 prvákov a keď sa nájdu 20, ktorí sa tomu fakt, že chcú venovať, tak tým 20 sa budú aj tí vyučujúci venovať. Čiže to je obrovská výhoda, že niekto na tej vysokej ťa už vie viesť. Že neučíš sa všetko sám, ale máš tam takého tútora, takého mentora. Čiže to je obrovská výhoda tej vysokej školy. Takže nie je to na zahodenie, určite nie. A už len tie kontakty, aj to je veľmi dôležité. To znamená, že keby si sa napríklad spätne vrátila do svojich začiatkov, čo by bolo možno taká jedna vec, ktorú by si chcela vedieť, čo vieš dneska a možno by si aj odporúčala človeku, ktorý, povedzme, je teraz v období, kedy má pred maturami, ak teda budú, tak nejakým spôsobom s nimi prejde
a v podstate chce potom ísť napríklad študovať alebo teda venovať sa masmediám a nevie, či ísť na školu, či neísť na školu, aké zdroje využívať. Čo by si takému človeku odporúčila? Nech to aspoň skúsi. Podľa mňa človek nič za to nedá a možno keď sa na tej vysokej nenájde a zistí, že vie si nájsť lepšiu cestu aj bez vysokej školy, tak je to veľmi jednoduché odísť. Ja sama som toho príkladom, že ako náhle človek nie je spokojný, tak ako čo, na čo to siliť. Ale podľa mňa vyskúšať to treba. Akože človek nikdy nevie, možno motika vystrelí, možno sa niekde uchytí. Ani ja som nerátala s tým, že prídem na vysokú a hneď prvý, druhý ročník sa mi podarí rovno sa zamestnať v jednom z najznámejších denníkov slovenských, takže... A rovno do tohto podcastu je tiež jedného z najznámejších, tak ty sa hneď dostal. Samé nečakané veci sa dejú. Áno, áno. Čo spraví jeden obed dva o parku, no? Áno, áno. To bol humus, vidíš. Vieš, čo je humus? Už asi, hej, zhruba si to viem predstaviť, no ale mal by som to problém asi identifikovať znovu druhýkrát. Takže často sa nám opakuje aj myšlienka, čo sme počúvali v tých predošlých podcastoch, čo na tým veľmi dobre vypichla, že keď človek nie je šťastný, proste nie je strom, môže sa pohnúť, môže zmeniť to zameranie a v podstate aj tie mass media na tie pekným príkladom, že netreba sa teda uberať len jedným smerom, ale môžete byť v rádiu, môžete písať, môžete robiť proste čokoľvek, čo vás na tom zaujíma. Ostatné je, aby vás to bavilo a aby ste v tom mali tú vášeň, lebo inak by sa to nedalo stíhať, aj čo sa týka hodinov a tým záujmom. Mňa by ešte teda zaujímalo, že aké sú možno nejaké mýty, na ktoré si narazila, ktoré si ľudia myslia o tvojej profesii alebo o tom, čo robíš, a ktoré nie sú v skutočnosti tak, alebo si možno aj ty myslela predtým, ako si to začala vykonávať. Takže asi najväčší taký, každý mi hovoril, že na internete sa klame. To bolo to, čo som si aj ja myslela. A predtým som mala strašne veľký rešpekt, pretože ja som aj dovtedy som čítala len správy, ktoré som považovala za dôveryhodné a tie, ktoré sú pravdivé. A všetci mi hovorili, nie, to určite sa tam vymýšľajú. A doteraz si to niektorí myslia, ale nie je to tak. Mne sa napríklad nikdy nestalo, alebo som nebola svedkom toho, že by si niekto niečo vymyslel. A keď aj, že náhodou sa niečo stalo, nejaký preklep, nejaký omyl, tak hneď sa to opravovalo a tie médiá majú fakt, že tú zodpovednosť a musia tú vec opraviť a musia sa ospravedlniť. Čiže to je také, že akože je pravda, že sú hoaxy a sú kadejaké správy na sociálnych sieťach a neviem, ale ak človek číta fakt, že dôveryhodné weby, tak není šanca, aby sa niečo takéto stalo. To je jeden mýt. A máš možno ešte niečo ďalšie? Okrem tohto? Akože mýty... Neviem, čo sa hovorí o ono. Neviem, čo sa hovorí. Platí ťa Soroš? Platí ťa Soroš? To je taký mýtus. Nie. A napríklad všetci si myslia, že obsah médií ovplyvňujú majitelia médií. No, to som sa teraz chcel spýtať. Penta, Genty, tak to nie je to pravda. Teda aspoň ja nemám ten pocit a nie som úplne tak, že v centre toho diania, ale nikdy mi nikto nepovedal, že toto nemôžeš. Alebo tak, že fakt, že ja napríklad cez ten víkend, ja rozhodujem, ktoré správy pôjdu von a ktoré nie a vtedy nikto mi nepovie, že toto nemôžeš. Som tam rok a ešte som sa tým nestretla, takže si nemyslím, že je to pravda. Čiže nemáte ráno nejaké zasadnutie veľké, kde sa dohodne, že dneska vyčistíme toto a zajtra toto. To sa dneska vydá. Určite nie. To neviem, okay. Či by inak bolo zverejnené, aj keby to tak aj bolo. No, ja no, akože to... Ale nie je to pravda. A ešte je taký mýt, že všetci si myslia, že novinári dobre zarábajú. A to nie je pravda. To je taký relatívny pojem, že dobre zarábajú, no. No. Takže dúfam, že si tvoj nadriadený vypočuje tento podcast a niečo s tým robí. Nepriama prosba. Ja by ešte zaujímalo, že počas tej tvojej 6-ročnej kariéry zatiaľ, alebo 7-ročnej, čo bolo pre teba najlepším momentom a najhorším momentom? Ty dávaš strašne ťažké otázky. O toho som tu. Presne tak, na to tu Marcel je, takže... To je šialené, počas. Nikdy som sa nad takýmito vecami akože neuvažovala som nad tým, ale asi najlepší moment...
Ťažko povedať, ono tam je strašne veľa tých, akože každý ten malý úspech, ktorý človek dosiahne, tak je pre ňo ten dobrý moment. Podľa mňa nikdy sa nedá vyletieť z nuly do výšin, ale také tie malé kročiky a malé nejaké postupné úspechy, pre mňa bolo skvelé už len to, že ma napríklad zobrali na 3 týždne na prax do televízie Bratislava, kde som sa mohla stretnúť s pár ľuďmi, ktorými som v kontakte doteraz. Ďalší úspech pre mňa bol, že som sa dostala na vysokú. No takéto drobnosti ťa posúvajú ďalej a je to fakt, že skvelé. A podľa mňa toto je strašne dôležité v každej práci. Vyšplhať sa niekam postupne a pomaličky a mať tú prácu, vidieť ju z takých tých aj dolných pozícií, že nemyslím si, že je rozumné vyletieť hneď niekam do výšok, takže neviem, či som mala nejaký úplne najsvetlejší moment. Každý bol pre mňa dobrý a svetlý, takže... OK, a čo sa týka toho najhoršieho? No, okrem toho, že si možno niekedy zaspala ráno, alebo tak, tak či si mala nejaký taký niečo, na čo nie až tak rada spomínaš? Toto sa mi nikdy nestalo, napríklad, že by som zaspala do roboty, ale sú také veci, akože ono, niekto, študenti to možno poznajú, alebo teda mladí ľudia, každý si chce cez víkendy užívať, chce život gombička, je to ale niekedy zamrzí takéto, že už keď chcem si tú kariéru budovať a chcem sa tomu venovať, tak niekedy si musím povedať, že dobre, že na Silvestra na tú chatu nejdem, ale budem na Silvestra v noci ťahať službu do druhej, aj keď som brigadnička, aj keď je to, tak to sú také veci, že ktorý si povie, že jaj sakra, že radšej by som sa na to vykašľala, ale je to tak, že fakt, že je to zodpovedná robota a to je aj tá nevýhoda novinárčiny, že robíš proste stále sviatok, nesviatok, víkend, nevíkend, robíš stále. Toto presne si aj hovorila, mňa to ešte tak, možno sa k tomu trošku vrátim aj v súvislosti s tým rodinným životom, že presne takto, keď budeš takto fungovať tie víkendy, že ako to ty možno vidíš potom nejak zlučiť do budúcna s nejakým rodinným životom, alebo či máš nejakú aj o tomto predstavu možno tak, tak dopredu trošku viacej. No, tieto víkendy ja tak robia hlavne brigadníci. Takže aha, dúfam, že celý život brigadnička nebudem. Ale akože sú novinári, ktorí fakt, že musia pracovať cez víkend. Televízne noviny pozeráme stále, či je nedeľa, či je sviatok. Takže a vízia do budúcnosti, podľa mňa všetko sa dá, keď sa chce. Keď máš okolo seba ľudí, ktorí ti vo všetkom pomáhajú, tak je to skvelé. Ja akože keby som nemala moju rodinu, tak by som sa nemohla na 8 hodín zavrieť do izby a robiť si proste svoje veci a venovať sa svojej práci a oni akože mi donesú obed a tak. Čiže je to fakt, že tí ľudia okolo teba sú veľmi dôležití a podľa mňa sa dá všetko. Je strašne veľa ľudí, ktorí sú toho príkladom, takže podľa mňa sa dá aj takto fungovať a mať rodinu a mať funkčný život. Toto poznáme. Ako tvoje rodičia opisujú tú tvoju činnosť, lebo možno k vám príde nejaká návšteva a povedia, že Nati teraz nemôže, alebo robí. Ako definujú to, čo ty robíš a prečo nemôžeš? Toto je šialené a ja si musím strašne bojovať, lebo teraz napríklad sa mi to stáva veľmi často, pretože doma prerábame a vtedy nikoho nezaujíma, že ty potrebuješ internet a potrebuješ elektrínu. Takže napríklad tohle sa mi stalo, bola sobota do obeda, mala som službu, kde je fakt, že najviac roboty. A vtedy zrovna bolo treba meniť lampu nad mojou hlavou a vtedy bol super nápad vypnúť elektriku na 3/4 hodinu. Čiže ono sú to také veci, že niekedy to nevysvetlíš tomu človeku, že hello, ja som v robote, alebo je strašná nevýhoda. A to možno niektorí teraz majú aj vyskúšané, keď pracujú z domu, ak pracujú z domu, že ten home office je niekedy v tomto šialený, že niektorí si myslia, že ty nerobíš vtedy. Že akože iba tak setkáš a ide to, ale jednoducho treba niekedy aj robiť reálne. A vtedy nikoho nezaujíma, že príde ti 15 krát za tebou. Alebo že ti niekto zavolá, že počuj kuriéry pred domom. Lenže ja som v robote hello, takže... A toto sa mi pravidelne stáva, že jednoducho som sama doma. Alebo mi mamina zavolá, že na ty treba vybrať práčku. Hovorím, ale ani ty, keď si doma, tak práčku nevyberáš, takže... Ono toto je fakt, že taká vec. Ale to si teraz vyskúšali všetci tí, ktorí sú na home office, takže... To je klasika, no. Poď po na zahradku, spravíme toto. Áno, alebo na tým nežiš vypiť kávu, reku, jasné, není problém. No a ešte teda, keď sa toľko venuješ tej činnosti, určite si prekladala aj vlastne robila strašne veľa článkov. Čo bol možno taký
najbizarnejší, najzaujímavejší článok, s ktorým si mala čo dočinenia, ktorý si mohla dať dokopy? Ono tých vecí je strašne veľa. Takže ja za službu ich spravím nejakých, no prekladov spravím nejakých 4-5 prekladov. A to sú všetko, akože sú to bizarnosti. Číta sa na internete aj celkovo. Čo ti také utkvelo v hlave, že doteraz na to spomína, že pre Boha? Asi, na čo nikdy nezabudnem, a to bol môj prijímací pohovor. Vtedy som prišla vlastne do redakcie s tým, že ja som nevedela ani, čo idem robiť. Ja som sa tam dostala vlastne iba takou náhodou, to je ešte celkom pekný príbeh. A vtedy ja som sa tam iba posadila a povedali mi, že tu máš počítač, pošleme ti na e-mail článok a prelož nám ho. A ja som nemala šajnu, čo odo mňa chcú, ako sa pre Boha prekladá, alebo čo sa s tým robí. A vtedy som dostala článok, mala som preložiť o indickom ženichovi, ktorý sa na vlastnej svadbe počas hostiny hral nejakú bojovú hru a nevšímal si svoju manželku už a všetci tam nosili dary a on sa hral. A ona ho tam vtedy, neviem, či ho tam neubila, alebo tak, proste taká to úplná šialenosť. A ja som si vtedy povedala, že to čo odo mňa chcú pre Boha, že to vôbec. Tak som to nejako tam zosoknúklila nejaký článok, ani takže fakt neviem, či to bolo dobré, alebo nie, podľa mňa to bolo hrozné. No a tak som im to dala, ale odišla som odtiaľ, že určite ma nezoberú. Čiže toto bola taká vec, že fakt, že na to nezabudnem. No to je ináč možno také, že presne toto, čo si povedala, napríklad takúto konkrétnu situáciu, takže mňa by zaujímalo možno, že ten človek, čo to vyberal, že ako na to prišiel, na takéto niečo, že sa to stáva možno u vás aj častejšie niečo takéto, alebo je to taká zaujímavá vec celkom, čo myslíš? Podľa mňa oni chceli, to bol taký špecifický príklad, že chceli ukázať, že ako sa popasuje človek s takouto bizarnosťou, ale preklad nám takéto šialené články pravidelne. Ale napríklad mňa takéto bavia, lebo to je to pozitívne a to je to, čo ľudia radi čítajú. Teraz napríklad som prekladala o babičke 93-ročnej, ktorá je v karanténe a teda nikde nechodí. A cez svoje okno držala plechovku piva v ruke a mala tabuľku, na ktorej bolo napísané, že chcem ďalšie pivo. A tak to sa proste odfotila, dala to na internet a stal sa z toho virál. A fakt, že malo to veľmi dobrú čítanosť, takže takéto šialenosti niekedy ľudí fakt, že bavia a dobre sa to číta. Super. Ja by som možno ešte teda nadviazal, tam si vravela niečo s tým prijímacím pohovorom. Tak možno to by som sa k tomu trošku dostal, že ako to prebieha ten prijímací pohovor, tak to do tej nejakej redakcie a že aké s týmto máš skúsenosti možno. Že to by... A možno ešte, aby som to ešte doplnil tú otázku, že kedy človek, čo napríklad to študuje alebo sa tým zaoberá, si môže povedať, že som pripravený a môžem ísť na takýto pohovor s tým, že ma niekde zoberú. No ono, niektoré tie redakcie si sami učia, že berieme od tretiaka vyššie. A nezaujíma ich, že či aké máš informácie, či to vieš. Ale toto bola fakt, že náhoda. Lebo dostala som sa tam, v tom je výhoda, tá výhoda vysokej školy, že máš tie kontakty a vieš sa dať s veľa ľuďmi nejako dokopy a vedia ti pomôcť a tak. Čiže ja som sa tam dostala cez kamarátku, ktorej sestra tam pracuje a hľadali zrovna nejakého brigádnika. A hovorím, ja keď som sa hlásila na tú brigádu, tak som nevedela reálne, kam idem pracovať. Ja som vedela iba vydavateľstvo, lenže vydavateľstvo má strašne veľa redakcií a má strašne veľa médií, čiže ja som nemala tušenia, kam idem. A preto, keď ma na ten pohovor prijali, tak ja som sa vyobliekala, čakala som, že niečo strašne dôležité. No a tak som tam prišla a zistila som, že si tam v papučkách a že to je tam úplne taká voľná atmosféra, všetko mladí, energickí ľudia. A ja som tam prišla v takom saku, úplne akože nervózna, neviem čo. A proste všetci tam boli úplne v pohode, ale nemala som nejaký taký, že pohovor, kde by ma nejako spovedali nejaké moje predchádzajúce skúsenosti alebo tak. Ale dali mi jednoducho priamo tú praktickú vec. A to je na tom to najlepšie, pretože fakt nikoho nezaujíma, čo ty si sa na, akože, čo vieš teoreticky povedať, ale každého zaujíma. Ja som hneď mala praktickú úlohu, ktorú som musela splniť. Super, pecka. To je... Toto sa mi veľmi páči, lebo ja teda nesúhlasím úplne s tým, že nie, že by človek nemal ísť na vysokú školu, akože jasné, ale som zastanca toho názoru, že teda dá sa uplatniť aj bez tej vysokej školy a toto je taký veľmi dobrý príklad, by som povedal z praxe, že fakt sa to dá. Takže pecka. Dobre, no...
ani neviem, či vedeli, že chodím na vysokú školu, keď som sa inak hlásila, pretože asi vedeli cez tú babu, ale nezaujímalo ich to, že koľko tačka som, alebo že aké mám skúsenosť. Oni chceli vidieť, čo viem ukázať. Ale akože pomohla mi tá vysoká. A teraz vlastne teda si v bode, kedy máš dobrú prácu, si tam šťastná, si spokojná, progresuješ. Aká je možno teda tvoja vízia do budúcnosti, kde sa vidíš za pár rokov, alebo čo je možno taký ten ultimátny cieľ, kam sa chceš dopracovať? Lebo si spomínala, že teda začínaš aj to rádio, takže sa orientuješ vo viacerých tých odvetviach. Čo ťa tak najviac láka, akým smerom ťa to vedie? Ono je to veľmi ťažko povedať, pretože ja som človek, ktorý veľmi rád skúša nové veci. Takže ono nikto nepovedal, že o rok budem tam, kde som a že zase mi nepričuchne niečo iné. Ale nemám nejaký, takže úplne, že presný plán do budúcnosti, lebo si myslím, že je dôležité niekedy žiť aj do prítomnosti a nerobiť si nejaké plány, pretože aj tak sa to ten život zariadi tak, ako chce sám. Takže nemám asi niečo, ako podľa mňa ako všetci. Chcú byť šťastní, chcú byť spokojní s tým, čo robia, čo si myslím, že je najdôležitejšie. Uh-huh. A neviem, nemám asi nič také, že kam by som sa reálne chcela dostať na nejakú pozíciu vysnívanú. A nerozmýšľala si niekedy možno, že by si spravila nejakú vlastnú, teda, že by si založila niečo, nejaké vlastné rádio, alebo vlastnú takúto nejakú redakciu, alebo niečo také, že svoje? Neuvažovala som nad tým, ale napríklad teraz, však ja som druháčka, tak máme aj predmet, kde nás učia, ako si zakladať vlastné periodikum a tvoriť vlastné médium. Čiže aj to je možno cesta a to je skúsenosť, ktorú mi tá akože škola dáva. Takže neviem, človek nikdy nevie, som ešte len druháčka, ešte mám toho veľa pred sebou. Takže a to je inak obrovská výhoda vysokej podľa mňa aj, že ešte tí študenti majú veľkú možnosť skúšať a majú možnosť robiť chyby, čo je úžasné. Pretože keby som napríklad z mojej práce odišla, tak nemám nejaké také, že musím zaplatiť účty a musím sa starať o deti a neviem čo. Čiže môžem skúšať, čo je perfektné. Takže v podstate, aj keď vieš, že poznáš niekoho človeka, ktorý ti povie, že proste ja chcem byť kameraman a vie to proste 100% presne, tak neho by si možno ani neodporúčala tú školu, ale skôr, že nech si ide rovno za tým svojím a nech sa proste ide sám vzdelávať v tom smere a zbierať kontakty, alebo lebo u teba to teda vyzerá takým spôsobom, že ty máš teda ten širší záber a skôr sa necháš tou školou inšpirovať, že čo všetko by ťa mohlo baviť. Takže čo by si napríklad odporúčala takému človeku, čo vie konkrétne, čo ho na tých mass médiách zaujíma? No, ja si myslím, že teda nechcem, aby to vyzdelo tak zvláštne, ale ja si myslím, že na tú školu treba ísť. Lebo človek nikdy nevie, čo bude o 20-30 rokov a možno tá vysoká bude niečo ako maturita, ale aspoň to vyskúšať. Možno ten človek zistí, že ho baví aj niečo iné, ale počas toho sa venovať tomu svojmu. Akože ja si nemyslím, že je rozumné chodiť iba na vysokú a týmto končí, že akože odbijem si 3 prednášky a týmto končí u mňa na ten deň, ale fakt, že venovať sa tomu naplno a robiť fakt, že veci aj vo voľnom čase, robiť po nociach, ale je to fakt, že vidieť aj na tých školách, že je tam strašne veľa talentovaných ľudí, ktorí fakt, že si idú za svojím snom. Takže neviem, no akože tá vysoká fakt dáva veľa možností a veľa tých kontaktov, čiže už len kvôli tomu by som išla asi na školu aj druhý krát. Super. Na záver ešte možno taká, tým, že už asi sme prešli všetko, tak mňa by skôr zaujímalo, že je nejaká otázka, ktorú by si prijala, aby sme sa ťa spýtali? Že je niečo, čo si myslíš, že by si nám mohla ešte povedať, čo sme sa ťa neopýtali. Také, že možno si na to čakala, že toto bude ako nejaký hit, že toto im tam poviem a toto akože padnú do kolien a neprišlo to z našej strany. Neviem. Asi som vám povedala všetko. Potom mi budeš písať potom to, že Ježiš Adam, čo si mi to spravil a tak. Nie, asi nič také. Super, takže sme dobre spravili našu prácu a vyspovedali sme ťa, čo to šlo. Super. Áno, takže myslím, že úplne super. Kde by ťa potom naši poslucháči a prípadne sledovatelia na YouTube vedeli nájsť online? Podľa mňa úplne v pohode, teraz pičíme všetci na Instagrame, takže tam bez problémov ma vedia dohľadať.
A ak by mali nejaké otázky, tak pokojne môžu napísať a môžeme sa porozprávať, ak by ich zaujímalo niečo z môjho smeru a ráda im vo všetkom poradím. Takže nech sa páči. Super, super. Takže, určite hľadajte link na Instagram Naty aj v komentároch pod týmto videom alebo pod podcastom. Chalani, ja som bez otázok, neviem, či vás niečo ešte napadá. Mňa už nič, ja by som len povedal tiež na záver, že teda ďakujeme, že si prijala pozvanie k nám a nie je vôbec vylúčené, že keď budeš takto ďalej pracovať na sebou, sa mi to veľmi akože že páči, že si taká fakt živá, energická, vidieť, že v takom mladom veku vieš o tom, čo si povedať, takže to je pecka, že možno si ťa pozveme znovu o rok napríklad, ako si sa posunula, ako ti to ide ďalej a tešíme sa na nejaké ďalšie novinky potom. Super, tak, neviem, teším sa, ďakujem, Maňa. Predám ešte pozvanie. Nech sa ti darí, budeme sa tešiť a sledovať tvoj príbeh ďalej. Super, ďakujem aj ja, chalani, ste skvelí. Ďakujem, díky moc. Ahoj. Ahoj. Čauko. Ahojte.